Radimov sa opäť rozvoňal ovocnými destilátmi a niesol sa v duchu tradície, ktorá rok čo rok spája milovníkov kvalitnej pálenky. Dne 22. marca sa uskutočnil už 27. ročník ochutnávky ovocných destilátov, podujatie, ktoré si za roky svojej existencie získalo pevné miesto medzi znalcami i nadšencami. Slávnostné otvorenie sa začalo o 12. hodine a jeho súčasťou bolo aj odovzdávanie ocenení tým najlepším vzorkám destilátov. Šampiónom výstavy sa stal Sebastian Ondrejkovič, pričom do súťaže bolo prihlásených 1810 vzoriek. Ďakujeme veľmi pekne. Skutočne ochutnávka ovocných destilátov v Radimove je stále vyhľadávaná. Som veľmi rada, že tu vidím nové tváre. Sú tu tváre, ktoré sú opakujúce, sú nám vlastne návštevníci verní, radi k nám chodia do našej obce, takže ja som veľmi spokojná. Hlavne za našich organizátorov, pretože zorganizovať ochutnávku nie je jednoduché, hlavne príprava je vyše týždňa, takže je tam veľká práca, takže ja som veľmi spokojná a ďakujem im. Víťaz nám prezradil, ako sa dopracoval k oceneniu šampión výstavy. Tvrdou prácou. Museli sme pozberať a potom pomaly kvasiť a potom nakoniec tá destilácia. Takže celá rodina okolo toho behala. Na podujatí sa zúčastnil aj primátor mesta Holíč, ktorý si ochutnávku nenechal ujsť a sám poskytol vzorku destilátu. Poskytli Oskorúšu, tak ako vždy. Áno, nebola až tak ohodnotená ako predchádzajúce roky. Bola to nová úroda a cítim, že dával som mu z iného súda a vidím, alebo demižóna, tak mala byť ešte trošku vyvetraná. Áno. Takže ale predpokladám, že do tých letných mesiacoch už bude mať ten správny puget, tak ako Oskorúša má mať. Táto tradičná akcia každoročne priťahuje nielen miestnych pestovateľov a výrobcov, ale aj návštevníkov z rôznych kútov Slovenska i zahraničia. Pre mnohých je ochutnávka príležitosťou predstaviť svoje produkty, porovnať ich s konkurenciou a získať odborné hodnotenie. Okrem samotného súťaženia o najlepší destilát, podujatie ponúka priestor na priateľské stretnutia a výmenu skúseností medzi výrobcami. Nezabudli sme sa opýtať ani samotných účastníkov, čo im najviac chutilo. Jedno však mali všetci spoločné. Spokojnosť s kvalitou súťažných vzoriek a príjemnou atmosférou podujatia. No, takže ochutnala som šampióna, slivovicu, ochutnala som marhulovicu šampióna, ochutnala som oharkovicu, ktorá bola tiež dnes ohodnotená. Potom tam bol nejaký rakitník a teraz ochutnávam slivovicu bývalého môjho pána kolegu starostu, takže majú veľmi dobrú. No zatiaľ iba dve Oskorúše, šampióna a tú moju, no musím objektívne skonštatovať, že ten šampión je lepší. Milovníci destilátov sa však môžu tešiť aj na podobné podujatie v Holíči, kde sa čoskoro uskutoční ďalšia ochutnávka výnimočných ovocných páleniek. Veľké podujatie, ktorým vlastne začíname letnú turistickú sezónu, bude to takto o mesiac, 26. apríla, tzv. Vývad Holíč. A tam okrem tej prehliadky polovníckych trofejí, tak je tam aj koštovka ovocných destilátov. Zatiaľ mi hlásili, že okolo 700 až 800 vzoriek, takže predpokladám, že to bude mať taký istý úspech ako minulý rok. Počas dňa sa o spríjemnenie atmosféry postarala živá hudba. Kapela, ktorá vystúpila na podujatí, dotvorila priateľskú a uvoľnenú náladu, ktorá je pre radimovskú ochutnávku typická. Vôňa kvalitných destilátov, dobrá hudba a nadšenie účastníkov urobili z tohto ročníka opäť vydarenú udalosť.